Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Na prípravu nátierky zo sušených paradajok budeme potrebovať 100 g masla, 100 g najemno nastrúhaného ejdamu, 60 g sušených rajčín nakladaných v oleji, 1 čajovú lyžičku horčice, vegetu, bazálku. Podľa chuti pridávame cibulku a cesnak. Príprava tejto nátierky je naozaj veľmi jednoduchá. Stačí, ak všetky suroviny pomiešame, zmäknuté maslo, nastrúhaný syr, horčicu, sušené paradajky z oleja a vegetu. Ponorným mixérom poriadne všetko premiešame a nátierka je hotová. Podávame ju s bazálkou a dochucujeme cesnakom a cibulkou podľa vlastného uváženia. Najlepšia je k čerstvo opečenej hrianke. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.